Kdesi medzi dvoma modrými hrebeňmi hôr leží dolina, ktorú ľudia volajú Strieborná. Nie preto, že by bola plná mincí a pokladov, ale preto, že keď mesiac vystúpi nad smrekmi, všetko sa tam rozžiari tak jemne, ako by krajinu prikryl strieborný závoj. V tejto doline začína náš príbeh o dvoch súrodencoch, Sáre a Jakubovi, ktorí sa naučili, že najväčšia sila nie je v čarovných predmetoch, ale v odvahe, láskavosti a spolupráci. Sára bola bystrá a všímavá, dokázala postrehnúť aj to najtichšie šuchnutie v tráve. Jakub bol zvedavý a neposedný, vždy pripravený objavovať nové chodníčky. Bývali v drevenom domčeku pri okraji lesa so svojou starou mamou, ktorá večer čo večer rozprávala príbehy o Striebornej doline. Niekedy sa zdali ako sny, inokedy ako spomienky. Jedného veterného popoludnia, keď sa obloha naplnila bielými obláčikmi ako ovce, vytiahla starka zo starého truhlicového kufra mäkký balíček zabalený v plátne. Toto patrilo vášmu dedovi, povedala jemne. Keď Sára rozviazala šnúrku, objavila sa zvláštna mapa. Cesty na nej neboli nakreslené atramentom, ale akoby vyšité žiarivou nitkou, ktorá sa menila podľa svetla. Uprostred mapy bolo drobné znamenie strieborný zvonček. Jakub naklonil hlavu a zažmurkal. Starká, čo je to za zvonček? Starká sa usmiela, ale v očiach sa jej myhlo čosi vážne. Zvonček zo Striebornej doliny. Hovorí sa, že zazvoní vždy vtedy, keď sa niekto rozhodne urobiť správnu vec, hoci je ťažšia. Sára a Jakub si vymenili pohľad. V ich srdciach sa rozžiarila iskrička zvedavosti, ktorú už nebolo možné uhasiť. V noci, keď starká zaspala a domček šepotal tichom, mapu položili na stôl. Zrazu sa z jej okrajov zdvihli drobné iskričky a premenili sa na svetojánsku mušky. Jedna z nich pristála na okne a pokynom krídel akoby povedala: Poďte. Sára chytila lampáš, Jakub si prehodil cez plecia bundu. A tak, bosí po špičkách, vyklzli do noci. Les dýchal vôňou ihličia. Vetvičky sa ľahučko skláňali, akoby im kývali. Muška ich viedla po cestičke, ktorá sa vinula ako strieborná niť. Keď už chceli zahnúť späť, pribehla k nim líška s hrdzavým kožúškom a múdrymi očami. Nebojte sa, povedala čistým hlasom. Volajú malutka. Strieborná dolina cíti, keď k nej idú čisté srdcia. Ak chcete prejsť, musíte najprv prejsť cez most, ktorý sa objaví iba v pesničke. Jakub sa poškrabal na zátilku. My žiadnu mostovú pesničku nepoznáme. Líška sa usmiala tak trochu podmehúcky. Vymyslíte si ju. Most počúva iba to, čo je skutočné. A čo je skutočnejšie než piesne vymyslené priamo zo srdca? Sára sa nadýchla a začala si polohlasne pospevovať. Hlas mala jemný, ako keď sa hladí voda na jazierku. Mostík, mostík, strieborný pás. Prenes nás v noci, prenes nás zas. Dáme ti úsmev, dáme ti čas. Prenes nás, mostík, k dolinám krás. Jakub sa pridal s rytmickým tichým tlieskaním. Z hmlinaté stržov sa vynorili priezračné kamene. Najprv jeden, potom druhý, potom tretí a spojili sa do mosta, ktorý jemne zažiaril. Sára a Jakub prešli cez most a ocitli sa v doline. Tráva tu voňala po mede a rannom slnku, hoci bola hlboká noc. Kdesi v diaľke šumnela rieka a jej voda niesla tiché zvonivé chvenie. Líška Ľudka sa zastavila a s vážnosťou prehovorila. V Striebornej doline nevládnu ľudia,
ale rovnováha. Kto si pýta dar, musí priniesť službu. Kto hľadá odpoveď, prinesie otázku, ktorá niekomu inému pomôže nájsť vlastnú cestu. Jakub prehletol a spýtal sa: A čo máme spraviť my? Líška naklonila hlavu k šumu rieky. Začnite tam. Rieka dnes znie nepokojne. Pri brehu rieky sedel starý bobor s bielými fúzmi. Pozeral na rozbitú hrádzu, ktorú strhla búrka. Ach, vzdychol si. Voda sa hnevá, lebo sme ju nepočúvali. Stavali sme rýchlo a zabudli sme na korienky v brehu. Teraz nám berie, čo sme nabrali. Sára si kľakla k vode a ponorila prsty do chladného prúdu. Prepáč, zašepkala. Ak sme ťa netrpezlivosťou ranili. Pomôžeme ti do pokojnej cestičky. Jakub si vyhrnul rukávy. Spolu s bobrom nosili konáre a hladké kamene, ale tentoraz inak. Nie proti prúdu, ale s prúdom, s ohľadom na rastliny v brehu. Rieka zoslabla svoj nepokojný šum a zmenila ho na tiché brkanie. Ako keď niekto skúša prvé tóny na harfe. Keď bola hrádza opravená, bobor sa dojatím usmial. Ďakujem. V Striebornej doline sa dobrý skutok vždy ohlási. Počúvajte. Z diaľky sa ozvalo jemné cink. Sára so zatajovaným dychom vytiahla z vrecka mapu. Tam, kde bol nakreslený strieborný zvonček, sa objavil drobný, žiariaci krúžok. Bol to prvý znak, že kráčajú správnym smerom. Slnko ešte stále nevyšlo, ale dolina sa prebúdzala zvláštnym svetlom. Líška ich viedla k vyšľahaným skalám. Na ich úpetí stál oblúk z popínavých ruží, ktorý sa pohupoval. Ako by dýchal. Tu je druhá skúška, povedala. Za týmto oblúkom žije starý vietor severáč. V posledných dňoch duní, hoci nemá prečo. Niečo ho trápi a jeho nepokoj spôsobuje, že listy sa lámu skôr, než dorastú. Skúste sa ho spýtať, čo potrebuje. Prešli pod ružovým oblúkom a ocitli sa na holom kopci. Zhora sa ozval predĺžený vzdych vetra. Jakub, ktorý sa vďaka svojej zvedavosti nebál ani zhovárať s vetrom. Zavolal: Severáč, prečo duješ tak silno? Vzduch sa zvíril a ozval sa hlas, ktorý znel ako praskanie ľadu aj šepot končiarov. Mám v sebe slová, ktoré som nepovedal. Niekto ma kedysi požiadal, aby som ich odniesol. No ja som na to zabudol. A teraz ma to tlačí. Sára privrela oči. Aké slová? Vietor sa zjemnil a Zetáe fúkal do výšky, kde prelietavali vtáky. Pozdrav, zašumel. Pre jelenia, čo stratil svoje mláďa. Mal som mu povedať, že je živé a v bezpečí v doline. Ale nechcel som sa dotknúť jeho smútku. Zostal som ticho a slová sa vo mne ako ľad nahromadili. Jakubovi sa stiahlo hrdlo. Ukáž nám cestu k jeleňovi, povedal. Slová mu odovzdáme, ak chceš. Severáč zavíril okolo nich ako hodvábna šála a na zem položil tenkú čiaru z lístia. Bola to cestička. Po nej došli k hlbokej tôni, kde stál jeleň, vysoký a majestátny. Ale jeho oči boli zastrené smútkom. Sára s úctou sklonila hlavu a nežným hlasom povedala: Tvoje mláďa je v bezpečí. Stratil sa, ale našla ho srnčia rodina v nížine. Keď sa z rána rozplynie rosa, privedú ho sem. Jeleň sa nehýbal, iba z jeho očí odpadol tieň. Naklonil parohy a dotkol sa nimi trávy, ako by im ďakoval. Vo vetre zaznelo uspokojené povzdychnutie.
Slová sú ľahučké, keď nájdu uši, šepol Severáč. Mapu opäť zalialo drobné svetielko, objavil sa druhý krúžok pri zvončeku. Sára sa pozrela na Jakuba a obaja vedeli, že ich čaká ďalšia cesta. Popri perejách vyšla cestička k jaskyniam. Z útrob skál prichádzalo tomené klopkanie a spievanie. Ako by niekto kuťom vyťukával melódiu. Vchody boli nízke, ale priateľské. Tu bývajú hviezdni trpaslíci, zašepkala líška ľudka s úctou. Učia sa z ticha noci a z iskier vody. Keď noc zaspáva, ich kladivká z morských kamienkov kujú iskričky, ktoré jedného dňa doletia na oblohu ako prach hviezd. V jaskyni ich privítal trpaslík s menom Grom. Mal okuliare väčšie než dlaň a bradu zapletenú do starostlivo uviazaného uzlíka. Prišli ste včas, zvolal. Náš laster nad hlavným stolom prestal svietiť. Nie preto, že by sme nemali iskry, ale preto, že nič, čo dáva svetlo, nedokáže svietiť, ak sa o to delí bez radosti. Skúste mu rozveseliť srdce. Na strope visel kamenný laster posiaty kryštálmi. Vyzeral unavene, matne, ako by mu život zosamutnel. Jakub skúšal pospevovať, ale zvuk sa strácal. Sára zatvorila oči a spomenula si na mostovú pesničku. Potom ticho začala rozprávať. Laster, čo si pamätá 1000 zdolaných nocí. Spomeň si, ako sa deti smejú. Ako kvapky na listoch hrajú preteky. A ako prvé slová rána otvárajú dvere. Svieť, lebo keď svietiš ty, odvaha rastie v srdciach. Kryštále sa zachveli, zaspievali vysokým tenkým tónom a zrazu. Jaskyňou sa roztieklo jasné, teplé svetlo. Trpaslíci začali tlieskať a vytiahli malú skrinku. V nej ležal drobný predmet, ktorý pripomínal okrúhly zrkadlový kamienok. Grom ho položil Sáre na dlaň. To je srdce odlesku. Keď ho niekde položíš, ukáže, aké svetlo už na tom mieste je. Aj keď ho ľudia prehliadajú. Nepridáva svetlo zvonku, vracia to, ktoré tam už je, len spí. Sára poďakovala a kamienok odložila k mape. Keď vyšli z jaskyne, obloha na východe jemne bledla. Ale v striebornej doline bol čas pružný ako luk. Niekedy sa natiahol, inokedy skrátil. Vždy podľa toho, či niekto počúval alebo iba ponáhľal. Líška ich zaviedla k prameňu, ktorý bublal zo skaly do kamennej misy. Voda bola čistá, no ako si tichá. Vedľa prameňa sedela staručká žena, tvár mala jemnú ako kôra starého buka. Volajú ma Koreňová kráľovná, povedala. Strážim rozhovor stromov pod zemou. V posledných dňoch sa hádajú, každý chce vodu pre seba. Zabudli, že spolu držia kopec. Sára si kľakla k prameňu a položila srdce odlesku na jeho okraj. Kameň sa rozžiaril a voda v ňom ukázala obraz. Korene stromov, ktoré sa jemne dotýkali, zdieľali vlhkosť a šepkali si o príchode leta. Potom obraz zhasol a vrátila sa obyčajná voda. Jakub prehovoril. Možno sa boja sucha. Keď sa človek bojí, chce si nechať všetko pre seba. Koreňová kráľovná prikývla. Preto potrebujú príklad. Donesiete vodu slabšiemu stromu a poviete ostatným, že keď ho udržia, prichytí sa na nich vietor láskavejšie. Ostanú spolu pevní. Sára s Jakubom nosili vodu v drevených nádobách. Pri každom strome sa na chvíľu zastavili a dotkli sa kôry rukou. Spolu šepkali. Spolu je lepšie. Vietor sa zmekol, vtáky zaspievali krátku pieseň. A z mapy sa otrhli ďalšie dve iskričky.
Zvonček sa akoby usmial, hoci bol len kresbou. Cestička sa stočila do úzkeho údolia, kde bolo temnejšie. Na zemi sa ligocel hladký kameň ako spadnutá hviezda. Keď naň Sára vystúpila, ozvalo sa tomené dunenie, no nie hrozivé. Skôr ako tlkot veľkého srdca. Tu je hranica medzi dolinou a tieňom, povedala ľudka. Každá krajina má svoj tieň. Nie preto, aby strašil, ale aby sa mali kde ochladiť tí, čo idú prirýchlo do svetla. Z tieňa vystúpil vysoký muž v tmavom plášti. Tvár mal tichú, oči leskli sa ako čerstvo navlhčený obsidián. Som strážca ticha, predstavil sa. A mám pre vás úlohu. V našej jaskyni sa skrýva ozvena, ktorá prestala vracať hlasy. Počuje iba strach a prehlušuje všetko ostatné. Ak ju utíšite, zvonček, ktorý hľadáte, vám ukáže cestu domov. V jaskyni bolo chladno a príjemne. No keď Jakub povedal, halo. Ozvalo sa halo, halo, halo. Ale za každým to znelo temnejšie, ako by ozvena vyberala iba tie tóny, ktoré nesú neistotu. Sára sa zamyslela a potichu zašepkala. Skúsme jej zaspievať niečo, čo nemá strach v sebe. Začala tichú melódiu tú, ktorú spievala mostu. Jakub sa pridal harmóniou, ktorú sám vymyslel. Ozvena sa spočiatku bránila, znižovala tón, ale melódia bola trpezlivá. Po chvíli sa jaskyňa naplnila plným, čistým znením. Tma sa nevytratila, len si sadla do rohov a prestala sa miešať do piesne. Strážca ticha sa mierne uklonil. Naučili ste ozvenu neskracovať príbehy strachom. Vezmite si to, prečo ste prišli. Zo skaly vybral malý zvonček, vyzeral obyčajne, bez výzdoby, ale vnútri mal jemnučký zárez v tvare polmesiaca. Keď ho Sára vzala do ruky, zvuk jaskyne sa zosúladil s jej dychom. Vonku už hviezdy strieborno mrkali. Líška ľudka ich viedla späť k mostu. Cesta, ktorou prišli, však nebola rovnaká. Strieborná dolina nikdy nevracia kroky presne tak, ako ich človek urobil. Vždy ešte trochu pridá, skúsenosť, otázku alebo úsmev. Pri moste sa Sára obrátila k doline. Ďakujeme, šepkala. Za každý krok, za každý tón, za každý šum listov. Jakub zvážnel a pozrel na líšku. Uvidíme sa ešte. Ľudka sa zasmiala. Strieborná dolina sa vracia každému, kto si spomenie spievať mostom. Keď prešli na druhú stranu, zavládlo obyčajné ticho noci. Domček stál pokojne, okno bolo pootvorené. A z kuchyne sa niesla vôňa čaju. Starká sedela pri stole a mapa pred ňou jemne žiarila. Akoby potešená, že nebola zabudnutá. Boli ste tam, povedala starká, bez otázky. A v očiach sa jej myhla trocha rouzí aj smiechu. Sára položila zvonček na stôl. Bol tichý. Nezazvonil. Nezazvoní na príkaz, povedala starká. Ozve sa, keď rozhodnutie bude ťažké. No vy ho napriek tomu spravíte správne. A tak plynuli dni. Sára s Jakubom chodili do školy, pomáhali starkej. Starali sa o záhradu a večer si občas šepkali striebornú pesničku mosta len tak, pre radosť. Až prišiel čas skúšky, o akom nikto netušil, že príde. Jedného dňa sa nad horami zbiehali mraky ťažšie než inokedy. Rieka v doline pod mestom stúpala a ľudia sa báli, že zaplaví záhrady a dvory. Všetci utekali z brehov, no Sára si spomenula na bobrovú hrádzu.
Voda sa hnevá, keď ju necháme samú, povedala Jakubovi. Poďme aspoň skontrolovať chodníky k mostu. Nech ľudia môžu prejsť bezpečne. Na brehu už fúkalo a pršalo hustými pruhmi. Jakubovi prebehla chrbtom zima, ale prikývol. Zobrali lopaty, dosky, povyťahovali z cesty konáre. Voda hučala a v jej hlase bolo cítiť nepokoj. V tom sa z druhej strany brehu ozval plač malé psíča. Uviazlo na kúsku zeme pri chatrnom kríku. Sára sa pozrela na prúd, bol rýchly a nebezpečný. Ľudia okolo krútili hlavami, že sa to nedá. Jakubovi sa chveli prsty, zuby mu drkotali. Ale v očiach sa mu zrodilo tiché odhodlanie. Nevie preplávať. Skúsime natiahnuť dosku z kotviacich kolov, povedal. Sára zobrala lano, uviazala ho o strom a druhý koniec o Jakubovo pásmo. Ja ťa budem istiť, povedala. Ty sa priblíž čo najviac. Keď ťa potiahne, drž sa lana. Jakub sa šmýkal po mokrej tráve, ale dosku dokázal podsunúť k malému ostrovu. Psíča kňučalo. Jakub sa zhlboka nadýchol. Poď, drobček, šepkal. Psíča váhavo prekročilo dosku a prebehlo k chlapcovi. V tej istej chvíli sa zväčšil prúd a rukou mu strhol rovnováhu. Jakub sa zosunul a voda ho stiahla k okraju. Sára zareagovala bez rozmýšľania, zatiahla za lano celou silou. No prúd ho ťahal. Vtedy niekde medzi hrmením a šumením znel jemný, ale jasný tón. Cink, ešte raz cink a potom plný. Zvonivý tón, aký ešte nikdy nepočuli. Strieborný zvonček zazvonil. Lano naplo a Jakuba sa podarilo vytiahnuť na pevinu. Sadli si do blata, mokrí, trasúci sa, ale živí. Psíča im olizovalo ruky a dvíhalo hlavu. Ako by sa usmievalo. Keď búrka ustúpila, obloha sa vyčistila tak rýchlo, až to vyzeralo ako kúzlo. Ľudia odložili vedrá a pieskové vrecia. A na brehu sa rozhostilo unavené, šťastné ticho. Starká prišla s 2 teplými dekami a objala deti tak, že sa im vrátil dych. Niekedy sa ťažké veci nedejú preto, aby nás zlomili, zašepkala. Ale aby sa ukázalo, koľko srdca v nás je. Keď sa noc znovu spustila, Sára s Jakubom vytiahli mapu. Strieborný zvonček na nej svietil jasne ako mesiac. A hoci by si niekto myslel, že teraz sa ich dobrodružstvá skončia. Pre nich to bol len začiatok. Naučili sa pieseň mosta naspamäť. Vedeli, že keď budú počúvať, cesta sa vždy objaví. Nie preto, že by bola jednoduchá. Ale preto, že človek nie je na ňu sám. A Strieborná dolina. Tá si ich meno zapísala do svojej tichej knihy. Líška ľudka občas prebehla po ich dvore. Zanechala stopu v prachu a zmizla ako odraz v tône. Trpaslík Grom si vraj občas odkašľal z komína pri mesiarstve, keď si skúšal pieseň nového lustra. A Severáč. Ten, ak mal niekedy nevybavené slová. Najprv si ich pošepkal do dlaní. A až potom ich poslal svetom, aby si našli uši. Ak niekedy pôjdete v noci lesom a na chvíľu sa zastavíte, možno začujete tichý zvuk. Ako by sa na moste niekto učil novú pieseň. Nebude to strašidelné, skôr pozývajúce. To sa Strieborná dolina usmieva a hovorí. Poď, kým máš otázky, a odíď, keď v tebe narastie odpoveď. A Sára s Jakubom. Keď vyrástli, nezabudli. Vždy, keď stáli pred voľbou, vzali do ruky zvonček nie, aby im povedal, čo robiť. Ale aby si spomenuli, ako znie odvaha.
Zvonček sa ozýval zriedka, ale vždy v pravý čas. Raz, keď sa zastali spolužiaka. Inokedy, keď dali posledný kus koláča niekomu, kto sa hanbil požiadať o pomoc. A niekedy zaznel jednoducho preto, že sa rozhodli zostať ticho a vypočuť si niekoho, kto potreboval rozprávať. Taký je príbeh o Striebornej doline, o piesni mosta a o zvončeku, ktorý nezvoní na povel. Možno sa raz vyberiete rovnakou cestou. Ak áno, spievajte. Nezáleží na tom, či viete správne tóny. Most počúva len srdce. A tam, kde zaspievate z láskavosti, tam sa kroky rozsvietia ako drobné hviezdy. Dobrú noc, Strieborná dolina.